Takže čau, zdravím vás, tak som a vítam vás u dnešného videa. Dneska tu máme Outlast. Túto hru 100% ste už videli. Ja som ju ešte nehral, takže ideme si to zahrať. Oj. Jap. Takže ja to mám akože preskúmať a natočiť dôkazy, lebo oni tam obližujú ľuďom a ja to mám natočiť. Lebo oni im neveria, tí, čo tam boli, takže tak. Tak som sa... Aha, to som vždycky zapla. Číš. Je to niečo? Ok, tak asi ja. Ok, bro. Tak sú už scary. No. Anko. Ja, protože on píše, že už majú zlánstvo. Na pozor, dobra. Tak. Ideme to skúšať. Tak asi nie. To asi neproskočím. Oj. Co to bolo? Wow. Tak, tiež ne. No super. Tak. O. Číš. Ok. Spacebar. Oj. No super. Ok, kámo, si ľakú, že tam je človek. Kámo, tak som sa zľakol. Ukáž. Zatiaľ to vyzerá jak pekná hra. Ja neviem, čo tu mám blurovať a čo nie, to, že to asi bude, no, preskúmačka. Takže neviem, čo... No, ideme sa pozrieť. Ó. Kámo, tak to... Zase sa posral ne? Kámo. Ok, tak ja som dostal jumpscare. Ok, tak sa to hrajem, bude pre mňa skvelé. Kámo. Tak. Bro. Holy shit. Tak ty si sa posral. Bro. Ok, takže niečo ich zabilo a ja som... Enemy spotted. To za ním snad ísť nemám, ne?
To za ním snad ísť nemám, ne? Idem. Kamo! Půjdu. Kamo! Půjdu. Đêm lạnh lẽo thì ai đưa em về đêm nay bé con đường về cũng chẳng có xa đưa em về. Jaký little pig. Kamo. No, čau. Ja som človek, bro. Kamo, to čo, akože blud ma zje, alebo čo? No, tak to mi asi nepomôže, že guard your life, hej. Naháňa ma tu typce, ktorý má 2 metre s chainami okolo rúk. No. Access, assume, OK. No. Ďalší note. Ukáž. Notik niečo napísal. I'm inside. Čo si budeme? Čo je to tu? Tak to niekto, no, vypustil, no. Vieme, čo sa deje na vecku. Tak on vypustil trochu viac. OK. To mám akože prehľadať, no. Kámo, ale aké komputre? OK, no tak akože... Wow, kamera, že to je baterka, joj. Dokument? No, je sa zase čítať. Protože ja to mám akože takého starého veterána z Afganistánu. On sa to pohol. Ty si v pohode, bro? Serus. Kámo. Chill guy. OK, tak ja z vás som sa zľakol. Tak blúci tu chilluje akože bez ruky, bez rukou, hlavu. Voldemort! Kámo. Akože dobrý program tu máte. Akože ja vás nechám pozerať. Čau Voldemort. Počkaj, to by som nemal natáčať. No, počkaj. No, tak tu máme vlog z toho, jak čovia tu... Už píše zrazu. Čo vrem? Má tu vlog, jak tu ľud tu sedí s rukami. Kúkajú sa na telku. Dobrá telka. Ideme ďalej. Oj. Čo si kúkal? OK, to je všetko, čo by trebalo. Ja ani neviem, čo robím, ja proste len chodím. OK, to si potom prečítame. Ja sa ťa furt bojím, vozička. No to... Bro! Ja... Čo si hovoril? Tu máte kripla, ktorý tu sa plazí. Kámo. Počkaj, ideme sa popozrieť. Oj, tak to si niečo viac vypustil, bro. Tak, ty sa normálne z plachu. A tu je čo? OK, tu je čisté. Ideme to všetko preskúmať. No. Baterku ja máš? Tak ty, neviem, čo si robil pod stolikom. Čo mi len tak zavrel dvere? Ha? OK, ideme dnu.
Hej! Hej! To čo? Hajde do lokru. Kam ja sa už mám v pále mu dať pravý jak. Ha. Koło 4 metry. Jaka s***ic? Bro, ja tu nie chcę, możesz iść w pole. Okej, ideme sa to prečítať. Kam ja sa to neznám, okej. No akože máme Vestol Ball, chápete? Takže môžeme si to zahrať, no. Neviem, kedy sa uvidíme. Neviem, kedy má ísť video, ale ja som tak sa na bye bye.